kapitalismus je sloboda a šťastie. Vždy sme v kapitále. Nikdy nemôžeme byť mimo kapitálu. Oheň, voda, zem, vzduch, peniaz. Piatý element. Západná civilizácia sa posúva smerom k poslednému človeku, apatickej figúre zbavenej akéhokoľvek záväzku a skutočnej vášne. To more je mŕtve! Na čo umenie? Medzinárodný festival Divadelná Nitra 26. septembra až 1. októbra.